Máme tu za pár mesiacov Vianoce. Máte niečo nachystané, alebo nakupujete dopredu, alebo to nehávate na poslednú chvíľu? No tak samozrejme, že na poslednú chvíľu. Áno, ste z tých takých, čo na to, dá sa povedať, kašľaš, potom to nehávate na poslednú chvíľu? Samozrejme. A máte nejaký plán, čo komu budete kupovať? Nie, tak troška áno, čiastočne, ale len taký povrchný. No dobré, a využívate tie obchody reálne, že do nich idete, hľadáte ten darček, alebo máte niečo a nie, kúpiete nie, online? Nie, buď už viem, že čo idem kúpiť, alebo kúpim online. A čo viac? Chodím pomedzi obchody zbytočne a ako čo viac? Že čo viac využívate, ten, že idete do toho obchodu, že si niečo popozeráte, alebo online nakupujete? Skôr, že idem už konkrétne, ale sem tam si pozriem, ale zase nemá človek čas na to až toľko, takže keď je niečo hodnotnejšie, tak to si človek zistí, preverí, ale keď je to obyčajná vec, nejaká lacnejšia položka, tak idem a kúpim. Čiže máte niečo aj na pláne? Čo? Komu asi? Poradil by ste mi, lebo ja neviem. Konkrétne vám. Neviem, čo máte radi. Lebo ja vôbec neviem, čo budem kupovať. Reku. Či viete, no, či máte nejakú predstavu? Keď ste sa ma to spýtali, tak momentálne ani nie tak. Nemáte. Neviem, či u vás je zvykom nakupovať dopredu darčeky, alebo si to nehávate na poslednú chvíľu? Dopredu. Samozrejme, že dopredu, na poslednú chvíľu, ten chaos potom, tak to je za trest. A máte niečo naplánované, čo komu kúpite už? Pravda. No, vy ste šikovní. No ja nemám pravdu povediac. Tak reku, niečo také rady, alebo čo? Komu? Kde? Elektro, gazdenej vysavač, hodinky a neviem, malému dačo do školy alebo také, lebo mám prváka, tak neviem čo presne. Hračky nie, lebo hraček je už dosť, ale taký oný vysavač, čo cez deň si sám pobeha, tak gazdina bude rada, nemusí ona cez víkend behať. Tak mali by si z vás brať viacerí chlapi, ak sa to povie, príklad. No. No a nakúpite to online, alebo chodíte do tých predajní? No dačo, e-shop, cez internet, alebo aj predajne väčšinou. A čo využívate viac v rodine, v domácnosti? To nakupovanie online, alebo chodíte po obchodu? Internet. Keď sa mi dačo zapáči, alebo dačo hľadám cez internet, tak si to cez internet, lebo aj za dva dní to dakedy človek má už doma. Ako behať teraz a hlavne pred Vianocami behať po obchodoch, to je za trest. Ja aj pracovne, ako keď chodím cez Vianoce alebo sviatky, keď sú, tak to je za trest behať, tak radšej cez internet. Máte toho dosť, asi sadnete doma na gaučak, nakupujete. Tak to hej. Celý deň sa vozím vlastne od rána do večera v aute, človek cestuje, tak som aj rád, že som doma za počítačom. Takisto aj robotu si urobím, aj si objednám dačo. Za 3 mesiace sú Vianoce. Neviem, či plánuješ, alebo už nakúpeš darčeky? No tak darčeky ešte nenakupujem, ale akurát som bol nakúpiť tiež nejaké darčeky na rodinnú oslavu. A na Vianoce sa ako chystáš? Nechávaš to na poslednú chvíľu, alebo nakúpeš už teraz? Väčšinou tie 2-3 týždne pred Vianocami, tak tedy väčšinou. A máš už niečo v pláne, čo, komu, kde nakúpiš? No rozmýšľal som a nejaké tie darčeky už mám rozvrhnuté. Ale chodíš po obchodoch, alebo to využívaš, alebo využívaš online nákupy? Väčšinou si napíšem a buď idem do obchodu, alebo objednám online. Prevažne online teda. Prevažne online, takže u vás svet online nákupy. A oplatí sa lepšie cez internet nakupovať? Je to praktickejšie a nemusím chodiť po tých obchodoch a ďalšia vec. Aj v tejto situácii je to z zdravotného hľadiska lepšie. Čiže vlastne sa vyvažuješ z kontakty s ľuďmi, ale chodíš takto nakupovať. Väčšinou sa snažím. Blíži sa nám za chvíľočku Vianoce. Za 3 mesiace, tak ja neviem, plánujete si nejaké skoršie nákupy, alebo nechávate si to na poslednú chvíľu? Na poslednú chvíľu určite nie, tak plánujeme tak 2 týždne, 3 týždne pred Vianocami. A máte niečo naplánované, čo, komu, už niečo? To ešte nie. To nechávam, že nie. Čiže vaša manželka to zaručí všetko, všetky darčeky kúpie? Áno, všetko kúpie manželka. Nemám kedy, ja som na tom robote. Ste čiže pracujúci, ale niekto sa zarobiť na tie darčeky musí. Áno. Dobre. Musí, no. Nakupujete takto predčasne darčeky pre svoju rodinu? Zatiaľ nie. Nie. Nechávate si to na tú poslednú chvíľu? Tak nejako. Ja už mám len dceru a syna. Tí sú už dospelí, ďaleko dospelí. Tak nejaké cirkus pred Vianocmi u nás sa nedeje. Čiže nenakupujete takto pre svoju rodinu? Ani vnúčence nemáte? Nie. Idú za chvíľočku Vianoce,
Za 3 mesiace síce je to trošku skoro, ale tak neviem, robíte si nákupy dopredu, alebo to nehávate na poslednú chvíľu? Robíme si nákupy dopredu. A máte nejaké rady, ako ušetriť, alebo ako si rozdeľujete nákup pre rodinu? Tak môžeme kupovať do výšky financií. Pokiaľ sú financie, sa kúpia, keď sa nekúpi, tak sa musí uskromniť. Takže máte nejaký budget, ktorý vlastne míňate takto každý mesiac pred Vianocami? Áno, presne ako ste povedali. A máte niečo už vyberané? Máte už niečo, čo by ste kúpili rodinu? Zatiaľ ešte nie, ale to začne od budúceho mesiaca. Super. Od októbra vlastne už začínate, áno? Áno. Od októbra sa začne, aby som povedal, pomaly nakupovať. Čiže je to vlastne ekonomické, že ušetríte tak viacej? Budú aj akcie a keď bude akcia, tak sa kúpi, keď počkáme, keď bude druhá akcia, sa kúpi ďalej. Super, a máte niečo už naplánované? Komu, čo? Nie, to ešte naplánované nemáme, ale bude sa to v krátkej dobe plánovať. Blíže sa nám Vianoce. Za chvíľočku, síce sú len 3 mesiace do Vianoc, ale máš nejaké plány, komu čo kúpiť, alebo ako nakupuješ, porad nám? No, ja by som chcel mamine vyrobiť nejaký darček, nemieňať si svoje peniažky, ale vyrobiť z lásky ručne. No a to je tak všetko a ešte svojim starkým nejaké obrázky alebo... Čiže za takú domácu, klasickú, z lásky vyrobený darček, áno? Áno. Super. No a ty? Ja neviem, kúpené, vyrobené, ja neviem aké. Nevieš aké, ale tak začínaš už teraz od októbra, alebo si to nehávaš na poslednú chvíľu? Na poslednú chvíľu. A nakúpieš tak od oka, alebo už máš niečo v pláne, že čo, asi by si komu? Tak, no ešte ani neviem. Dobre, a ty nám povedz? Ja objednám všetkým svoje. No tak ty si to vybavila a máš aspoň v pláne, že čo, komu? No, ešte musím zistiť a koncom októbra to už musím objednať, pretože to bude dlho trvať, kým to príde. No, aby to stihlo do Vianoc prísť? No, musím pozrieť, že komu čo chýba. Ja, čiže si poobzeraš v rodine doma, komu čo chýba a tak zhruba objednávaš? Áno, presne tak. A na financie je to náročné? Akože nie, teraz mám odložené peniaze, takže... Máš zhruba odloženú nejaký podiel, že proste toto môže minúť na Vianoce? Asi najviac kúpim mame, otcovi a sestre. Super. Tí sú takí moja pravá rodina.